Byť mužom je ťažké, aj keď nie je moderné to povedať, pretože v dnešnej dobe všade iba počujete o tom, aké je ťažké byť ženou a že ženy by chceli byť aj mužmi, oni to majú ľahšie. Tak ja som tu dnes pre to muži, či máte 15, 30, 50 rokov, aby som vám povedal, že aj mužom je byť ťažké. Aj keď to zniekade nepočujete, nemáte takéto, takéto, uznanie, že áno, aj mužom je byť ťažké, tak ja vám to dnes hovorím a toto video je pre vás a dnes vám poviem niečo, čo by som ja rád kedy si počul, je, že je správne naháňať tie vaše ciele, naháňať tú vašu mužskú energiu, chcieť dosahovať kariéru, niečo dokázať vo vašom živote a počúvať toho muža vnútri vo vás. Ale v dnešnej dobe, kedy máte v rukách Instagram, televíziu, pornografiu, influencerov, influencerky a tak ďalej, máte možno mysel zmetenú. Máte pocit, že chcete naháňať ženy, že tie ženy sú to, čoho chcete mať veľa alebo nejakú získať a potom ďalšiu a ďalšiu a ďalšiu. Nie je nič krajšie, než mať tú jednu, tú pravú. Ale čo vám chcem dnes povedať je niečo iné. Možno sa rozhodujete aj medzi tým, či budete budovať nejakú kariéru, dosahovať ciele, alebo budete väčšinu vášho času venovať vašej žene. Ženy majú veľmi silnú intuíciu a budú sa z vás snažiť vždy vytesať toho najsilnejšieho muža, akého je to iba možné. Mnohí z vás to nechápete, nevidíte, nevnímate, pretože mnohí z vás ste vo vzťahu, alebo nie ste vo vzťahu, alebo boli ste niekedy v kontakte s nejakými ženami, alebo teda so ženou žijete pravidelne. A môžete si všimnúť, že vaša žena sa bude snažiť meniť náladu, a je na vás, či tomu odoláte, či budete na tom rásť, alebo to budete pokladať za nejaké negatívum. Stretám sa s mnohými mužmi, už 3 roky sa venujem tomu, aby som pomáhal mužom rásť a ja rastiem spoločne s nimi. A čo tak panuje na Slovensku je, že ženská nálada sa mení ako počasie. Alebo že ženy sú nerozhodné a muži na to nadávajú. Uvedomte si, že muž má analytickú mysel a žena je tá emočná, to je tá rovnováha medzi nami. A kedykoľvek sa budete snažiť naháňať vaše ciele, budovať niečo, že máte niečo na práci, tú vašu kariéru, chcete niečo dosiahnuť, máte svoj veľký koniček, v ktorom cítite, že je toto správne, že v tom sa prejavuje tá vaša mužská energia, že v tom sa cítite správne a je to zároveň niečo, čo, čo chcete tam dosiahnuť, tak vaša žena... sa bude snažiť občas, niekedy často vám vyčítať aj to, že ste tak veľa v práci, tak veľa sa tomu venujete a vo vás to môže vyvolávať nejaké rozbroje, chcete sa možno hnevať, cítite sa zmetene, neviete, čo máte robiť, ale ja vám poviem niečo. Ak chcete pri sebe udržať tú pravú ženu, tú vašu, tú, ktorú ste si vybrali a ona si vybrala vás, ale vy sa v nejakom čase vo vašom živote rozhodnete, že tú vašu ženu dáte na prvú priečku a tú vašu kariéru, alebo skôr by som povedal, vaše životné poslanie, to, čo ste našli, že je to gro, čomu sa má venovať tá vaša energia, tá vaše vaša mužstvo vnútri, ak sa vzdáte vašich cieľov, vašho poslania, toho, čo ste chceli budovať, čo vás tak naplňalo a bavilo a lákalo, ak sa toho vzdáte kvôli tomu, aby ste mali ženu, tak v tom momente ste nestratili len cieľe, len to, čo čo ste dali preč, ale v tom momente ste stratili priazeň, silu, lásku, vášeň, príťažlivosť vašej vlastnej ženy. Pretože vy si darmo budete myslieť, že žena, keď vám niečo stále rozpráva, že to je vždy tak, ako to povie. Ona sa snaží vo vás vyvolať toho muža. Či ste neoblomní, či si stojíte za tým, čo ste si zaumienili. Keď prídete domov s tým, že ste vyhrali 10 000 eur, ale vaša žena sa začne hnevať, že ste nespravili to, čo ste predtým slúbili, tak ona sa na vás nehnevá. Ona len skúša, či si naozaj stojíte za tou emóciou, z ktorou ste prišli. Či ste naozaj ten silný muž, či sa naozaj nenecháte vyviesť z rovnováhy. Takže nie za každým stiahnuť zádok, začať čúchať nohami a, a pýtať sa, čo ti je zládko a toto, ona len veľakrát skúša, či vy ste ten muž, ktorým ste boli, či naozaj dokážete vyriešiť situáciu. Pochopte, že žena vo vás hľadá ten pevný maják, na ktorý sa môže spolahnuť, toho silného muža, o ktorého sa môže oprieť. To hľadá vo vás žena. A týmto som vám chcel povedať, že mali by ste odhodiť Instagram a nekonečná skrolovanie rôznych žien, alebo sledovanie veľ veľkého množstva porna. Pretože čo mi ženy veľakrát hovoria, keď ma si mi konzultácie, alebo mi píšu, ten môj muž v kuse lajkuje rôzne ženy, ten môj muž se pozera po rôznych ženách, alebo ten môj muž iba doma leží na gauči a je lenivý, chápete? Tá žena vo vás hľadá toho muža, ktorého spoznala, keď ste sa spoznali, a bude sa snažiť overovať, či je to ten správny muž ktorý za to stojí, za tú jej pozornosť, za tú, tú jej ženskú energiu. Raz som videl taký vtip. Jedna žena hovorí svojej kamarátke, zobrala som telefon môjmu mužovi a celý som ho pre, prelustrovala, skontrolovala. Ten hajzel si nepíše so žiadnymi ženami a žiadne ženy nepíšu jemu. A ja teraz neviem, či mám byť nasrata alebo mám byť vďačná. Premýšľate, že čo to znamená? Ona, ne, ona nevie či má toho správneho muža, o ktorého by mali záujem aj iné ženy. Ona chce vedieť, že získala trofej. Ona chce vedieť, že má toho správneho muža, za ktorého sa oplatí bojovať a bojovať svojou ženskou energiou. Svojou láskou, svojou nehou, svojou pozornosťou, svojimi dotykmi. Keď má muž plnú hlavu myšlenok, je celý preč, tak dotyk ženy ho uzemní a vráti ho do toho tela z tej jeho mysle. Chápete, aký sme rozdielni ako je dôležité vedieť, chápať to druhé pohlavie tej ženy, aby ste mohli mať pekný vzťah s vašou ženou. A ešte vám niečo poviem. Možno si myslíte, že á, ale veď vás priťahuje pozerať sa na veľa žien a chcieť veľa žien. Sú to možno vaše púdy, ak nemáte tu jednu. Alebo ste divní a doma máte problém, že si nerozumiete, tak sa snažíte niekde utiecť, Lenže vy, ak zmeníte seba ako muža, že budete vyžarovať inú energiu a vrátite sa do toho, odídete z roly obete a začnete budovať seba a svoje hodnoty, tak tá vaša žena, ktorú máte, si vás začne viacej vážiť, rešpektovať a mať, mať tú úctu ku vám, pretože to je to, čo hľadáte. Ja viem, vy si to uvedomujete, keď to poviem. Hľadáte, aby vaša žena vás uznávala, rešpektovala, mala vo vás úctu zároveň aby aby ako keby cítila, že vy ste ten správny muž, ťažko sa to opisuje slovami, ak toto pozera nejaká feministka, krúti teraz očami a už píše na YouTube komentár. A zároveň, ak budete budovať tie svoje hodnoty a teraz ste nezadaní, tak potom príde tá správna žena. Muži, ak máte 23 rokov, 20 rokov, 25 rokov, vôbec nie je neskoro, že o, vy navždy budete sami. Nie, zamerajte sa na seba, na svoju kariéru, na to, čo viete potom ponúknuť tej budúcej žene, aby ste našli tú správnu, aby ste v sebe vybudovali trpezlivosť, neoblomnosť, cieľavedomosť, pevnú vôľu, disciplínu. Zamerajte sa na tie hodnoty, ktoré vo vás žena potom ocení a zároveň sú to hodnoty, ktoré vám pomôžu sa aj vedieť postaviť sám za seba v tejto dobe, ktoré sa budú, sú to hodnoty, ktoré vám pomôžu budovať tú vašu kariéru, tú prácu, to zamestnanie, to podnikanie, byť sám sebou. A keď nájdete v sebe tú vašu mužskú energiu, tú právú mužskú energiu, tak sa vám viacej bude dariť aj vo všetkých vašich životných oblastiach. Toto krátke, stručné video bolo o tom, nech vám pripomeniem, že práve tie ciele, práve to budovanie, práve to vaše životné poslanie je to, čo na vás ocení tá vaša žena, pretože vie, že sa na vás bude môcť spolahnúť. A to neznamená, že vy teraz celé dni budete v práci alebo venovať sa kadečomu. To znamená, že sa žene budete venovať. Ale budete sa venovať aj iným veciam. Predsa, čo sa na vás páčilo, vaše žene, keď ste sa stretávali na začiatku? Tá nedostupnosť, tá tajomnosť, to, že mm, Boh vie, čo on robí, Boh vie, aký je muž, spoznávať ho. A to, že ste vedeli stať za seba, že ste boli vzpriamení a že ste boli samým sebou, tak sa vráte do tej svojej energie a buďte sami sebou a nájdite svoje životné poslanie, svoje ciele, určite si ich. Pretože ak sa vzdáte svojich cieľov, prichádzate automaticky aj o priazem vašej ženy. To neznamená, že sa rozvediete, ale to znamená, že tá iskra začne pomaly vyprchávať. Ak vás viac zaujíma mužská energia alebo cesta muža, Vytvoril som videokurs s názvom Cesta muža, kde sa dozviete v niekoľkých hodinách videí, čo je to tá cesta muža, ako nájsť svoje poslanie, ako byť sám sebou a ako vôbec fungovať v tých medziludských vzťahoch, ako vedieť priniesť tej vašej žene tú svoju mužskú energiu, pretože až keď budete v mužskej energii, vaša žena bude môcť byť v ženskej energii. Ak zoženštiete, že budete viacej v ženskej energii ako muž, tak vaša žena musí prevziať tú úlohu a bude musieť mať viacej mužskej energie. A potom sa stráca vášen zo vzťahov, porozumenie, pochopenie a potom je to taký ten nudný, fádny vzťah, ktorý vidíte väčšinou všade. Ale to nie je normálne, to je bežné. A to neznamená, že aj vy tak musíte žiť. Videokurs Cesta muža nájdete na webe michaldrienik.sk Ja sa na vás teším. Majte sa krásne.